nedeľu 26. mája sa dožil 7. krížika bývalý rýchlonohý krídelník a trojnásobný majster s trnavským Spartakom Jaroslav Masrna, ktorého na Bihave objavil tréner Anton Malatinský. Spartakovské srdiečko ukázal, keď bojovou služby bojovala Sparta Praha, Baník Ostrava, VSS Košice i Slovan Bratislava, ale nepochodili. Napriek lepším finančným podmienkám sa Masrna rozhodol jednoznačne pre Spartak Trnava, ako to slúbil trénerovi Malatinskému. V európskych pohároch z 11 zápasov zaznamenal 2 góly, konkrétne doma proti Olympique Marseille, keď zvyšoval na 2-0. Druhý gól na európskej pohárovej scéne bol víťazný v Bruseli proti Anderlechtu. Posledným zápasom pre Jaroslava Masrnu bola odveta z derby Kanty, kedy Srnku zostrelil anglický barát Roy McFarland a skončil v nemocnici s dokatovaným kolenom. V lige za Spartak odohral v rokoch 1971 až 1977 celkom 128 stretnutí a strelil v nich 23 gólov. Pamätný zápas odohral v Lince 1971 doma proti Zbrojovke Brno. Trnava svojho súpera deklasovala 7-0 a Srnka, ako okrem jeho rýchlosť a tenké nohy spoluhráči prezývali, bol autorom 4 z nich. Oslávencovi srdečne blahopláme a do ďalších rokov prajeme hlavne dobré zdravie. Pán Masrna, všetko najlepšie.
21. minúta, žltá karta na strane Spartaka, uvidel ju hráč číslo 33, Rafael Tavares. Thank you.
Thank you.
39. minúte uvidel žltú kartu hráč hostí s číslom 21, Lovrác Mek. Thank you.
Thank you.
V 56. minúte uvidel žltú kartu hráč hostí s číslom 4 Mihovil Klapán. V 57. minúte striedanie v týme FC Spartia Trnava z ihriska odišiel hráč číslom 7 Filip Oršula a nastúpil hráč číslom 21 Kristián Mihálek. Thank you.
67. minúte strieľanie v týme FK Senica. Z ihriska odchádza hráč číslo 9 Sadam Sulej a nastupuje hráč číslo 19 Latin Jola. Thank you.
dnešnom stretnutí prítomných 1809 divákov. Ďakujeme. Thank you.
61. minúte si vydali v týme FK Senica a získal vyššia dres. Thank you.
90. minúte žltá karta v týme FC Spartak Trnava, videl hráč číslo 36 Lukas Hovan. Nastavený čas s druhou polčasy sú 2 minúty. Nastavenom čase uvidel žltú kartu hráč FK Senica s číslom 27 Leo Budan. Máme tu koniec stretnutia medzi FC Spartak Trnava a FK Senica s výsledkom 0-0. Futbalisti FC Spartak Trnava sa najbližšie predstavia budúcu nedeľu v Zlatých Moravciach o 18:00 a tu na štadióne Antona Malachinského sa vidíme 5. októbra, kedy privítame súpera zo Žitného ostrova v Dunajskú stredu o 16:30. Prajem príjemný zvyšok týždňa.